prezident Rudolf Schuster nepodpísal zákon o rovnej dani. Slovensko a Poľsko vo finále o nový závod automobilky Hyundai. Prokurátor začal vyšetrovanie úniku utajených informácií z ministerstva obrany v kauze Mojžiš. Dlhé rady kamiónov na hraniciach s Rakúskom môžu byť od nového roka každodennou záležitosťou. Noviny STV s Janou Majeskou a Vladimírom Semanom. Želáme vám dobrý večer. Sú tu Noviny STV. Prezident Rudolf Schuster nepodpísal zákon o dani z príjmov. Znamená to, že o rovnej 19% dani, ktorá je jeho súčasťou, budú poslanci Národnej rady rokovať opäť. Výhodou rovnej dane má byť zjednodušenie daňového systému a aj celkové zníženie daňového zaťaženia. Nie každý však súhlasí so zrušením niektorých zvýhodnení a výnimiek v zdaňovaní. Podľa prezidenta je zavedenie rovnej dane výhodné iba pre časť obyvateľstva. V tom efekte synergickom so zvýšením DPH za základné životné potreby, za lieky a tak ďalej, jednoducho tá vrstva, ktorá je najsilnejšia, ktorá tvorí 3/4 tanovníkov, by na tom konečnom sloku prerobila. Pán prezident namieta, pokiaľ viem, že sa týmto zákonom zvyšuje daňové zaťaženie. Je to presne naopak. Ak by sa vyhovelo jeho požiadavke, tak by sa zvýšilo daňové zaťaženie. Najmä preto, že parlament už definitívne schválil zvýšenie dolnej sadzby DPH na 19%. Predstavitelia opozície krok prezidenta vítajú, koalícia je prekvapená. Rovná daň znamená, že bohatší budú bohatší a chudobní chudobnejší. Predpokladám, že to bol hlavný dôvod rozhodnutia pána prezidenta. Tá frekvencia vrátených návrhov zákonov je neprimerane veľká, čo ma zvádza skôr k stanovisku, že ide o politické dôvody, ktoré pán prezident používa. Podľa analytikov môže mať neschválenie zákona vážne následky najmä pri štátnom rozpočte. A v prípade, že by sa ho nepodarilo schváliť do konca roku, tak zrejme by bolo potrebné ísť podľa rozpočtového provizória, čo by mohlo spôsobiť zase problémy pri čerpaní eurofondov v budúcom roku. Parlament bude opätovne o zákone o daní z príjmov rokovať na svojej decembrovej schôdzi. Podľa predstaviteľov ministerstva financií sa však v Národnej rade nájde dostatok, teda 76 hlasov na jeho schválenie. V prípade, že by zákon neprešiel, znamenalo by to aj podľa analytikov zvýšenie daňového zaťaženia na Slovensku. Alexandra Gogová, Slovenská televízia. Zákon o dani z príjmov patrí ku kľúčovým zákonom reformy, ktorú presadzuje vládna koalícia. Ide tiež o zmeny v zdravotníctve, sociálnom a dôchodkovom systéme. Hoci reformy robia politici, ich dopad najviac pocítia radoví občania. Podľa prieskumu Inštitútu pre verejné otázky až 83% opýtaných považuje reformy v ekonomike za nevyhnutné alebo skôr potrebné. Ďalej nasleduje zdravotníctvo, systém sociálnych dávok, dôchodkové zabezpečenie či súdnictvo. Slováci tak potrebu reforiem chápu, ak sú tieto bezbolestné a prinášajú okamžité zlepšenia. Isté, že to je schizofrénia. Každý je reformný, pokiaľ sa to netýka jeho. Keď sa to začne týkať jeho, tak každému to vadí. Len bohužiaľ slovo reforma je synonymum problémov uťahovania opaskov. Plynulý priebeh reformy však podľa analytikov komplikuje situácia v koalícii. Vládne strany sú napriek tomu presvedčené, že reformy sa podarí dotiahnuť do konca. Najväčším kritikom je opozícia, ktorá považuje reformy za nesociálne a neúnosné. Podľa analytikov však reformy treba robiť súbežne vo viacerých oblastiach. Už len z toho dôvodu, že vláda nemôže si dovoliť, aby negatívne dôsledky reforiem dopadali na občanov napríklad 4 roky. Pred voľbami by totiž reformy podľa Žabku negatívne ovplyvnili preferencie politických strán. Slovensko sa spolu s Poľskom dostalo do finále boja o investíciu juhokorejskej automobilky Hyundai, ktorá chce postaviť nový závod v strednej Európe. Lokality, ktoré ponúkli Česi a Maďari, z rozhodovania vylúčili. Zvyšuje sa tak šanca získať investíciu v objeme 1,5 miliardy dolárov. Predpoludním svoje rozhodnutie automobilka oficiálne oznámila všetkým krajinám V4, ktoré sa investíciu usilovali získať. Horúcim favoritom bola doposiaľ Česká republika, ktorá výber automobilky hodnotí ako nečakaný. Poskytli sme Hyundai maximálne možnou podporu přiměřenou významu tohoto projektu. Museli sme ale odolať jeho tlaku na příslib nadstandardních investičných pobídek, ktoré by byly nad rámec českých zákonů i pravidel Evropské unie. Keby boli vybratí, tak by určite nemali problém s kritériami Európskej únie. Je to nezmysel, my vieme, čo sme ponúkali a žiadne kritéria Európskej únie sme neprekročili. Do užšieho výberu sa napokon dostalo Slovensko s lokalitou pri Žiline, ktorá bude súperiť s Poľskom. Toto sú dve krajiny, ktoré na 99% spĺňajú ich predpoklady. To už nebude o číslach, tie poznajú.
Podľa ministra hospodárstva budú rozhodovať detaily, vzájomná komunikácia a investičné stimuly. Očakáva sa tvrdý boj. Definitívne rozhodnutie juhokorejskej automobilky by malo byť známe v marci budúceho roka. Lucia Havlíková, Slovenská televízia. Nemecko a Francúzsko nepotrestajú za opakované porušovanie pravidiel eurozóny. Rozhodli o tom ministri financií členských štátov Európskej únie. Berlín a Paríž však majú udržať rozpočtový deficit pod 3%. Ide o zásadu zachovania stability spoločnej meny. Obe krajiny sa pritom nemusia riadiť prísnymi opatreniami, ktoré navrhuje Európska únia. Som hlboko sklamaný. Takto dnes o 4. ráno po 9 hodinách rokovania komentoval mierny postup voči Francúzsku a Nemecku komisár pre menové otázky Pedro Solbes. Komisia totiž trvá na tom, že prísne pravidlá eurozóny platia pre všetkých, zatiaľ čo ministri financií sa priklonili k tomu, že každý si ich môže prispôsobiť a komu to vyhovuje. S cieľom znížiť deficit komisia navrhla Parížu a Berlínu v roku 2004 rázne rozpočtové škrty, ktoré obidva štáty odmietli. Za to si dnes namiesto trestu vyslúžili zmekčenie pravidiel hry. Zrejme nie je náhoda, že práve najsilnejšie krajiny dokázali presadiť takéto isté minimálne zmekčenie interpretácie vlastne zmluvy. Nemyslím si, že je to dobré. Budúci noví členovia, ktorí ešte nemajú hlasovacie právo, nie sú v tejto veci jednotní. Kým slovenský minister by podporil tvrdý postup komisie, jeho poľský kolega je opatrnejší. Som rád, že som nemohol hlasovať. Dnešné rozhodnutie, v ktorom niektorí vidia cestu k podkopaniu stability eura, však nemusí byť definitívne. Komisia totiž nevylučuje, že bude na prísnom postupe voči Berlínu a Parížu trvať a že celá kauza sa skončí na Európskom súde. Z Bruselu Elena Linseniová, Slovenská televízia. Nielen Nemecko a Francúzsko majú nezhody z EÚ. Do sporu s Bruselom sa dostalo aj Rakúsko, ktoré, ak sa veci včas nevyriešia, nebude váhať Úniu žalovať. Ide o tranzitné kvóty určujúce počet nákladných vozidiel, ktoré smú prepravovať tovar cez Rakúsko. Ich zrušenie môže dokonca skomplikovať proces príjmania nových krajín do Európskej únie. Rozšírenie únie sa môže skomplikovať podobne, ako sa v súčasnosti komplikuje situácia na rakúskych hraniciach. Vodiči kamiónov sa sťažujú, že musia na kontrolu vyčkávať dlhé hodiny. Hlavne na rakúskej strane nám to dlho trvá, než nás vybavia. 12-ročná dohoda Rakúska s Európskou úniou o tranzite kamiónov vyprší koncom tohto roku. Od 1. januára by mali byť rakúske cesty otvorené pre všetky nákladné vozidlá. Tejto liberalizácii sa bráni najmä Tyrolsko. Cez Brennerský priesmyk prejde ročne 2,5 milióna kamiónov. Odráža sa to najmä na zdraví ľudí, avšak kvôli vysokým emisiám nemôžeme otvárať ani nové fabriky. Pokiaľ sa do konca roka spor nevyrieši, pristúpi Rakúsko k odvetným opatreniam, ako napríklad k zvyšovaniu mýta alebo prísnejším kontrolám. Vládna strana slobodných však dala najavo, že ak Brusel neustúpi, nezaváha do hry vtiahnuť ani otázku prístupu nových krajín do Európskej únie. Na to bude potrebná ratifikácia v parlamente a nálada v ňom je momentálne iná ako pozitívna. Ak sa v otázke tranzitu nedohodneme, nebudem hlasovať za rozšírenie. Pokiaľ sa Vieden s Bruselom v otázke tranzitu cez Rakúsko nedohodnú, bude dlhé čakanie na hraničných priechodoch každodennou realitou. Rakúšania však Európskej únii svoju prírodu tak ľahko neobetujú. Z Rakúska Martin Tuma, Slovenská televízia. Opäť z domova. V decembri bude parlament voliť nástupcu súčasného generálneho prokurátora Milana Hanzela. Poslanci budú v tajnej voľbe vyberať z troch kandidátov. Dvoch z nich navrhli predstavitelia koalície a jedného opozičný poslanec. Všetky strany však na otázku, koho podporia, naďalej reagujú zdržanlivo. Dobroslava Trnku navrhol poslanec Šimko. V kuloároch sa hovorí, že má podporu KDH a SMK. Ja o takýchto veciach neviem. To znamená, že až po rokovaní nášho poslaneckého klubu sa môžem vyjaviť. V tej ponuke sa dá nájsť človek, ktorý by mohol byť generálnym prokurátorom. A to pán Trnka? Ja hovorím, že dá sa v tej ponuke hľadať. Predpokladám, že budeme diskutovať i návrh, ktorý predložil pán poslanec Šimko, ale všetky možnosti sú zatiaľ otvorené. ANO je po skúsenosti pri voľbe Lindnera opatrné. A to aj napriek tomu, že jej podpredseda navrhol Vojtecha Ernesta. Aliancia Nová občana si zatiaľ žiadneho kandidáta ako strana neosvolila. Nechceme ani z jednému z kandidátov našim vyhlásením ubližiť. Tretieho kandidáta Jana Bernáta navrhol poslanec Sabaj. HZDS však spolu so Smerom a komunistami nevylučujú podporu žiadnemu z kandidátov. Budeme sa snažiť, aby sa opozícia správala jednotne. Bude mimoriadne dôležité vyjadrenie kandidáta, pokiaľ ide o vzťah k návrhom ministerstva spravodlivosti,
ktoré vedú k likvidácii nezávislosti prokuratúry. Tkáčovci po neúspechu Abelovského zvažujú svoj postup a chcú rokovať. Stále 11 poslancov ľudovej únie môže zavážiť ako ten jazyček na váhach pri voľbe. Nového generálneho prokurátora bude parlament voliť po schválení štátneho rozpočtu. Na zvolenie potrebuje jednoduchú väčšinu prítomných poslancov. Ľuba Oravová, Slovenská televízia. Úrad špeciálneho prokurátora začal vyšetrovanie údajného úniku utajovaných skutočností z rezortu obrany. Vtedajší minister Ivan Šimko ich ako tajnú správu postúpil trom parlamentným výborom. Správu následne zverejnili. Šimko o výsluchu, o ktorom uvažuje prokurátor pre STV, uviedol, že nebude vyšetrovanie komentovať. Prípad sa začal ešte v auguste, keď tajná služba mala požiadať vojenské obranné spravodajstvo o súčinnosť v kauze Jána Mojžiša. Celá vec sa však dostala na verejnosť a riaditeľ vojenského spravodajstva podal v tejto súvislosti trestné oznámenie. Prokurátor úradu špeciálneho prokurátora vydal uznesenie o začatí trestného stíhania vo veci trestného činu ohrozenia utajovanej skutočnosti. Vojenské obranné spravodajstvo malo SIS pomôcť pri preverovaní údajných bezpečnostných rizík vtedajšieho riaditeľa MBU a jeho stykov s niektorými podnikateľmi. Túto utajenú informáciu potvrdili verejne niektorí ústavní činitelia. O tom, že došlo k úniku týchto utajovaných skutočností, svedčí tá skutočnosť, že obsah týchto listov bol zverejnený začiatkom mesiaca október 2003 v rôznych masmediach. Nemôže byť utajovaná skutočnosť, ktorá je trestnou činnosťou. Čiže ak došlo k nejakým podozreniam, tak samozrejme veci bolo potrebné o nich diskutovať. Prokurátor ešte plánuje vypočuť hlavných aktérov tohto prípadu. Až potom sa rozhodne, či v tejto súvislosti bude niekto obvinený. Peter Vavro, Slovenská televízia. Polícia zadržala poslanca Národnej rady za LSHZDS Gabriela K. Prvý raz v histórii Slovenska došlo k zadržaniu ústavného činiteľa poslanca podľa tvrdení policajných orgánov priamo pri páchaní trestnej činnosti. Pri policajnej akcii zaistili aj vedúceho úradu Banskobystrického samosprávneho kraja Milana M. Záťah sa mal podľa vysokopostaveného funkcionára LSHZDS odohriať priamo v kancelárii poslanca v Banskej Bystrici. Akcia údajne súvisí s úplatkárstvom vo výške 1 000 000 korún. Predseda Senátu Českého parlamentu Peter Pithart, ktorý na oficiálnej návšteve Slovenska rokoval so slovenskými predstaviteľmi o cezhraničnej spolupráci a budúcom členstve v Európskej únii. Pithart tvrdí, že národné parlamenty po 1. máji 2004 získajú nové postavenie. So slovenským partnerom Pavlom Hrušovským sa zhodli na tom, že krajiny V4 by v únii mohli mať podobnú silu ako štáty Beneluxu. Za jednu z najlepších krajín na investovanie v cestovnom ruchu označil Slovensko veľvyslanec Spojených štátov amerických Ronald Weiser. Počas spoločnej návštevy s prezidentom Rudolfom Schusterom v meste Šaštín Stráže veľvyslanec pripomenul, že iba jeho krajina už na Slovensku investovala asi 2,5 miliardy dolárov. Slovenská odminovacia jednotka ženistov v Iraku potrebuje posily, ktoré zabezpečia jej ochranu. Na vlastné oči sa o tom presvedčili zástupcovia generálneho štábu počas nedávnej inšpekčnej cesty v irackej provincii Babylon. Bezpečnostná situácia v regióne sa neustále zhoršuje. Mnohonárodná brigáda má menej vojakov oproti pôvodnému plánu. Ministerstvo obrany plánuje do Iraku poslať ďalších 30 vojakov. Tentoraz pôjde o plne vyzbrojenú čatu, ktorá má ženistov ochraňovať pred možnými útokmi pri práci v teréne. Ja požiadam ihneď na vláde ako mimoriadny materiál o možnosť tohto navýšenia. Keď to schváli vláda, ide to do parlamentu. Problém medzinárodnej brigády v tzv. Poľskom sektore Iraku medzi Bagdadom a Basrou je v tom, že má o 1500 vojakov menej oproti pôvodným plánom. Veliteľ divízie a velenie divízie by uvítalo jednotky, ktoré sú absolútne sebestačné, vrátane ochrany, vrátane komplexného zabezpečenia. Náklady na vyslanie ďalších vojakov pokrie rezort z vlastných zdrojov. Aj primerane vycvičených vojakov by mal byť dostatok, pretože sa zredukujú iné misie v zahraničí. Ján Petrovič, Slovenská televízia. Španielská ministerka zahraničných vecí Ana Palaciová kritizovala bezpečnostnú situáciu v Iraku. Život najmä v Bagdade označila za horší ako počas vlády Sadáma Husajna. Hoci Španielsko patrilo k najpevnejším zástancom útoku na Irak, aj premiér José María Aznar pripustil, že spojenci urobili chyby a zle odhadli povojnový vývoj. Aznar napriek tomu tvrdí, že najmä život šítov na juhu krajiny sa zlepšil. Hlavný americký správca krajiny Paul Bremer oznámil, že Sadámovi stúpenci neútočia iba na vojakov, ale tiež na lojálnych irackých civilistov. Aj pred malou chvíľou centrom Bagdadu otriasli silné výbuchy, ich pôvod zatiaľ nie je známy. Británia súčasne varovala pred ďalšími hroziacimi útokmi v Turecku.
Británia upozornila, že zváži vetovanie pripravovanej európskej ústavy, ak sa v nej Londýnu neponechá právomoc rozhodovať o daniach, obrane a sociálnom zabezpečení. Zdroje z britskej vlády naznačili, že hoci prijatie ústavy je želateľné, nie je nevyhnutné. Choroba AIDS si tento rok vyžiadala približne 3 milióny obetí a 5 miliónov ľudí sa nakazilo vírusom HIV. Je to najviac v histórii, uvádza výročná správa OSN a Svetovej zdravotníckej organizácie. Na Slovensku evidujeme 183 infikovaných, skutočný počet však môže byť až 2000 ľudí. Ministerstvo zdravotníctva zistilo, že Centrum pupočníkových transplantátov neoprávnene vykonáva odbery pupočníkovej krvi. Na túto činnosť nemá licenciu ministerstva zdravotníctva. Metóda odoberania sa preto musela na Slovensku dočasne skončiť. Pupočníková krv je vzácny biologický odpad, ktorý môže zachrániť život pacientov chorých na leukémiu. Kontrola zistila, že riaditelia nemocníc nevedeli, že sa u nich odoberá pupočníková krv. Lekári porušili zákon o verejnej službe a riaditelia z toho vyvodzujú dôsledky. Nemocnice za jeden odber podľa liečobného poriadku dostali 80 korún. Lekár, ktorý ho realizoval, dostal od centra 4500. Sme vychádzali z situácie, ktorá je v Nemecku. Tam sa platí lekárom za vykonanie odberu okolo 4000 korún. Matky za uloženie materiálu platili centru 25000 korún. Kontrola ministerstva zdravotníctva zistila, že nezákonne pupočníkovú krv odoberali 40 lekári. Pravdepodobne došlo k nedorozumeniu v dôsledku nesprávneho znenia zmluv s nemocnicami. Ministerstvo preveruje konflikt záujmov, pretože spoločníkom firmy je primár gynekologického oddelenia poslanec Národnej rady Miroslav Chovanec zo Smeru. V telefonickom rozhovore nám povedal, že sa k tomu nevyjadrí, pretože o firme nič nevie a už zabudol, že je jej spoločníkom. Chybu si priznal a označil ju za neskúsenosť. Lucia Tomečková, Slovenská televízia. Pupočníková krv je pre dieťa nenahraditeľný dar. Sprevádzať ho bude po celý život a v kritickej chvíli môže zachrániť život. Je doslova zdrojom náhradných dielov ľudského tela. Transplantáciou pupočníkovej krvi je možné v súčasnosti liečiť takmer 50 smrteľných ochorení. Vo svete sa ročne vykoná asi 1000 transplantácií pupočníkovej krvi. Na Slovensku to boli doteraz 4. Vďaka tomu dnes žijú 4 deti, ktoré mali nevyliečiteľné choroby a ktoré by bez tejto transplantácie neboli nažive. Odber krvi sa robí až po odstrihnutí pupočnej šnúry. Je teda bezbolestný a bez akýchkoľvek rizik pre matku a dieťa. Ideálne by samozrejme bolo, keby zdravé mamičky darovali pupočníkovú krv do banky pupočníkovej krvi a tá by potom bola k dispozícii všetkým. Financovanie banky je však potrebná podpora poisťovne a ministerstva zdravotníctva. Zatiaľ ju spolufinancujú samotné rodičky 25-tisícovým poplatkom za odber. Soňa Klamová, Slovenská televízia. Časť Rómov z Vodárenskej ulice v Košiciach sa ocitla na ulici. Ide o ľudí, ktorí nemali nájomné zmluvy. Vlastníkmi objektov sú košický magistrát a spoločnosť Ekostar. Z objektu, ktorý patrí spoločnosti Ekostar, prinútili vysťahovať sa všetkých obyvateľov hneď ráno. Psi tu aj všetci boli, že máme sa vysťahovať i hneď. Tak som sa zbalila z deti, lebo ja mám malé deti 10. Bohužiaľ neviem, kde mám ísť s toľkými deťmi. Ja mám 7 detí, z toho mám 3 v škole. Samozrejme, ktorí majú akýkoľvek právny nárok na ubytovanie, respektíve majú platku nájomnú zmluvu, budem poskytnuté náhradné ubytovanie. Vlastne do doby, kým sa nedoriešia všetky právne následky. Týka sa to však len dvoch rodín, všetci ostatní teda ostali na ulici. Zajtra čaká sťahovanie obyvateľov vedľajšej budovy, ktorá je majetkom mesta. V nej žije 20 rodín, ktoré nemajú žiadny právny vzťah k tejto nehnuteľnosti. Napriek tomu sa mesto snažilo vyriešiť ich situáciu, pretože v konečnom dôsledku by ostali len na území mesta a stali by sa z nich bezdomovci alebo tuláci. Bytový podnik mesta Košice pre nich zrekonštruoval Unimo bunky na Luníku 9 za 7 miliónov korún. Pomôcť tým, ktorí po dnešku ostali na ulici, však mesto nemá možnosť. Žiaľ, mesto je v takej situácii, že momentálne nemáme voľné sociálne byty a nemáme ani ubytovňu. Objekt patriaci magistrátu vo štvrtok zbúrajú. Ekostar sa pokúsi ten svoj, ak to statické posudky umožnia zrekonštruovať. Henrieta Cvancigerová, Tatiana Snitková, Slovenská televízia. Možno neviete, že dnes je deň enuretikov. Ide o deti, ktoré trpia nočným pomočovaním sa. Práve tomuto problému sa budeme venovať v novinách Plus o 21.55 na STV1. A to je už záver novín. Pekný večer. Príjemný večer a dovidenia. Dovidenia.